Čo to znamená, že nemá kapacitu na detaily, keď má oči ďaleko od seba? No, musíme sa na tvár pozerať tak, ako ju vidíme a brať to úplne logicky. Ak niekto má oči ďaleko od seba, ako sa má na ten detail zamerať? No neviem, ale logika nepustí. Ako náhle sú oči ďaleko od seba, ťažšie nájde tú kapacitu, aby sa na ten detail zameral. Dajme tomu zvieratá, kone. Oni majú oči ďalej od seba. Hej? Tu majú nejaké čelo a oči majú ďaleko od seba. My keď chceme, aby sa zamerali na nejaký detail, kam idú, dostanú klapky na oči, takto, aby zúžili ten svoj rozhľad, široký rozhľad, aby aspoň sa trocha priblížili k tomu detailu, kam kráčajú. To znamená, že vlastne získavajú vyššiu kapacitu zamerania sa na ten detail. Čiže naozaj, pokiaľ niekto má ďaleko oči od seba, jeho kapacita zamerať sa na detaily je nízka. Našou úlohou, pokiaľ chceme ho upútať na nejaký detail, napríklad manželka všimni si moje vlasy, tak povie všimni si moje vlasy a zamerá tú pozornosť na ten detail, na tie vlasy. Lebo ináč tam tá kapacita nie je a nie je sa prečo hnevať. Je to takto položená črta tváre. Každý to máme nejako, podstatné je vedieť to používať. Jednoducho, uvedomiť si vlastne, ako to funguje, ako fungujú črty tváre, ako ich prečítať a podstatné, ako sa podľa nich zariadiť. Pretože naozaj vznikajú zbytočné nedorozumenia, pokiaľ neuznávame kapacity tých druhých a pokiaľ im nedávame priestor pre ich kapacity. Takže naozaj, čo znamená, že nemá kapacitu zamerať sa na detail, je naozaj to, že má rozhľad a ten detail je pre ňoho niečo slabšie uchopiteľné. Tak, pre viac informácií sa ma pýtaj, sleduj ma a zdieľaj. Ďakujem.